Volám sa Paddington. Som medveď z peruánskeho pralesa. Prišiel som do Londýna hľadať nový domov. Je preto veľmi dôležité zanechať dobrý dojem. Dobrý deň, rád by som si upravil poistenie domácnosti. No viete, budeme tu mať na jednu noc hostia, medveďa. A ja by som sa rád pripoistil pre prípad, áno, medveďa. Grizzly? To myslím nie. Hoci ráno som ho ešte nezažil. Už tieto Vianoce jeden malý medvedík spôsobí veľkú potopu. Od producenta Harryho Pottera. Psi musia byť na rukách. Paddington. Dobrodružstvo sa začne už na Vianoce.